O krvi sa hovorí ako o najvzácnejšej tekutine. Práve jej darovanie je veľmi dôležité a často môže zachrániť život. Okrem darovania, ktoré organizuje mesto, je takáto možnosť aj v jednej z krupinských firiem, a to vďaka iniciatíve jej zamestnankyne. Čo vás viedlo ako firmu teda zorganizovať odbery krvi? Ako firmu neviem, ale bola to moja konkrétna iniciatíva. Moja matka pracovala dlhé roky v zdravotníctve a plne som si uvedomovala potrebu tú krv naozaj darovať, priam až povinnosť. A teda takto vznikla tá tradícia a už trvá 15 rokov. Ste aj vy sama darkyňa? Áno, som darkyňa a už aj zlatá plaketistka. Ako ste spomínali, teda odber tu funguje už 15 rokov. Máte aj nejaké štatistiky, koľko za tie roky prešlo darcov? Darcov prišlo 790, ale z toho len 677 splnilo požiadavky. A teda spolu dohromady sa odobralo viac ako 290 litrov krvi. Darovať krv je možné len za pomerne prísnych podmienok. To znamená, že človek, darca, musí byť zdravý, nemôže užívať lieky ako napríklad antibiotika, mal by mať v poriadku krvný tlak a rovnako nemôže mať žiadne akútne vírusové ochorenie. Rovnako nie je vhodný darca, ktorý v posledných mesiacoch absolvoval napríklad tetovanie. Darovať krv môže človek len v niekoľkomesačných intervaloch a práve podľa nich sa snažia odbery organizovať aj v krupinskej firme. Ako často organizujete odber krvi vo vašej firme? Snažíme sa dodržiavať taký trojmesačný interval. Tento rok napríklad, toto je už tretí odber v našej firme. Odber zriadovala Národná transfúzna služba. Medzi darcami boli pravidelní darcovia, ale aj takí, ktorí mali niekoľkoročnú prestávku a opäť sa rozhodli darovať krv. Koľkýkrát dneska daruješ krv? Po dlhšej prestávke som prvýkrát. Niekoľko rokov dozadu som chodil častejšie, ale teraz po dlhšej pauze prvýkrát. A dnes to bude 17. krát. A čo ťa motivuje k tomu teda darovať krv? Tak otcino je dlhoročný darca, takže ja idem v takých jeho šľapajach. Potreboval už možno niekto v tvojom blízkom okolí krv, alebo teda viedol ťa len ten otcino? A našťastie nepotreboval nikto v mojom okolí krv a iba ten otcino ma tak viedol k tomu. Takže práve máte po odbere, ako sa cítite? Dobre. Koľkýkrát ste prišli dnes darovať krv? 11. A čo vás vedie k tomu darovať krv? Pomôcť druhým ľuďom. Napríklad v chorobe, alebo kto potrebuje. A potreba už niekto aj vo vašom okolí možno krv, že možno aj to vás motivovalo? Zatiaľ, chvála Bohu, nie, ale každý človek si myslím, že sa ráta a nikdy nevie, čo ho čaká do budúcna. Proces darovania nie je veľmi zdlhavý. Potom, ako darca vyplní dotazník s otázkami ohľadne jeho zdravotného stavu, ide na konzultáciu k lekárovi, ktorý posúdi, či je vhodné, aby daroval krv. Ak lekár rozhodne, že je vhodný darca, nasleduje samotný odber krvi. Proces odberu je pod dohľadom profesionálneho personálu a trvá 8 až 10 minút, pričom sa odoberie zhruba 450 ml krvi. Dôležité je, aby darca ostal aj po darovaní pod dohľadom minimálne nasledujúcich 15 minút. Pokiaľ nenastanú žiadne komplikácie, môže odísť. Po darovaní je dôležité doplňovať tekutiny a nepraktizovať namáhavú fyzickú aktivitu. Rozostup medzi samotnými odbermi by mal byť 3 mesiace u mužov a 4 mesiace u žien. My veríme, že krv bude potrebovať čo najmenej ľudí a že aj vďaka darcom jej bude vždy dostatok.